Dovolte nám predstaviť vám víťaznú kolekciu tohto plemena na tohtoročnej výstave. Ako prvý sa predvádza plemenný bík Spirit. Predvádza nám ho Laco Zrubec, ktorý je zamestnancom slovenských biologických služieb a práve tie sú aj majiteľom tohto krásneho zvieraťa. Je to takisto mladý trojročný genomický bík. Na Slovensku bude mať zhruba 5000 potomkov, takže bolo už dostatočne veľa inseminácií s nimi vykonaných. Je to bík, ktorý v augustových plemenných hodnotách dosiahol plus 876 kg mlieka, je zlepšovateľ tuku a takisto zlepšovateľ bielkovín. Tento dobytok sa chová, alebo je to kombinovaný typ dobytka, čiže ponúka nám takisto mäso a dojnice sa prezentuje aj veľmi dobrou užitkovosťou. Máme už 4 chovy, ktoré dosahujú viac ako 10 000 kg mlieka a zhruba 30 fariem, ktoré sú nad užitkovosťou 8 000 v priemere. Bík sa prezentuje veľmi dobrým telesným rámcom, ktorý bude predávať aj na svoje céry. Jeho plemenná hodnota pre rámec je 110, takže budeme mať zvieratá pekného telesného rámca, dobrého osvalenia s výbornými končatinami a veríme, že tieto všetky prednosti preniesie aj na svoje céry.